pani Kráľovičová, však my nemáme tu kostým. A ja som tam hola pred ňou stála, teda v nohavičkách a v podprsenke. Pekne som nosila. Hej. Veď jasné, no čo si ty myslíš, že čo, bombardiáky? Nie. Ale ja som niekde sa dočítal, že... Ja neviem, že či to je pravda, že nejaký, že prvý striptiz v divadle si robila? Oho. Takže, áno. Nezabudni. Áno, prvý striptiz. Predstav je si... Je to pravda? Ja nezabudnem na 28. mája 1955. Otváralo sa... To sú dátumy, čo? Ja si nepamätám minulý týždeň, čo bolo. Otváralo sa Hviezdoslavovo divadlo. My sme na to chystali Herodes a Herodias. Ja som tam robila... Ja, že Herkules som myslel, to nie. To som sa čudoval v Hviezdoslavovom divadle. Salome. Na tento dátum bola premiéra, samozrejme, že som ako Salome... Poznáte Herodes a Herodias, to hral Bagar, pani Meličková, Laco Chudík bol Johanan, ktorý proste ako prišiel o hlavu, pretože ja som ju chcela ako Salome. Aj. Ale aby som ju dostala tú hlavu, teta Meličková ako Herodiada mi pošepkala, že musím zatančiť jeden úžasný tanec, proste ako Salome. No, ako Salome. Ja, ako mi to pani Meličková Herodias, moja mama povedala, tak som utekala. Herečka, keď uteká a vie, že málo času má, čo ja viem, dve minútky na prevlek, tak ja som utekala. Po ceste som sa rozopínala, aby som prišla a garderobierka už tam vždycky čaká, ano, s tým kostýmom však. A zrazu vidím, že Terka plače, garderobierka, moja kostýmerka. A čo je, čo sa stalo? Pani Kráľovičová, však my nemáme tu kostým. A ja som tam hola pred ňou stála, teda v nohavičkách a v podprsenke, ale som videla, že už je prichystané, tá hostina je tam pripravená, Di Barbora, sedeli tam všetci proste ako to, ktorí čakali na tento hriešný tanec. Tak... a ja som ale vedela, že nemôžem proste hľadať kostým alebo aj garderobierka. Takže ja som, tak ako som bola v nohavičkách a v podprsenke, ja som vybehla a dostala som aplauz. Predstav. No tak, to sa ani nečudujem. Ale... To bolo prvý striptiz na Slovensku, pretože ešte na Zelenej ulici nebol otvorený ten profesionálny. Ha, že to vlastne ano. Toto zahájila na Slovensku. Takže zahájila. No prosím ťa, ale kritiky, čo na to hovorili? No tak tlieskali mi. Tlieskali? Akože to, áno, tlieskali. To páčilo. Ale predstav si, že bola celá strana a vláda. A ja potom ten kostým, vieš, kde sa našiel? Kde? Na 5. poschodí. Alebo ja som... Počúva, ale... Lebo my sme to alternovali s jednou kolegyňou. A ja som robila premiéru a to otvorenie divadla. Otvorenie divadla, slovenské. Ale počúva, ja viem presne, ako to bolo toto. Lebo nie je to tak, ako to býva v tých chvíľach, že teda tá kolegyňa, herečka, čo si sa s ňou alternovala, nepovedala ona potom, že si to urobila na schvál? Povedala, že som si to urobila. Čako? Tak? Nie, no tak... To ako z amerického filmu, že to urobila určite na schvál, no? No, ale predstav si, potom bola recepcia veľká. A tam si oblečená už išla? Tam som vôbec neprišla. Aj tak. Môj muž ma odviezol hneď do nemocnice. Aha. A dostávala som infúziu. Ja, ty si bola v takom strese, alebo čo? No jasne, ale dohrala som celú hru, ale toto bolo hneď v prvom dejstve. A to malo proste 3 dejstva. Prosím ťa... Ale ja neviem, ako som to dohrala, dohrala som to. A to spodné prádlo si mala aké? Pekne som nosila. Veď jasné, no čo si ty myslíš, že čo, bombardiáky? Nie. Však som mala takéto a podprsenku bardotku. Ale, neviem čo je, ale v 55. to muselo byť teda, no, to je, to ti poviem, to je, no.